Joj, ďakujem. Dajže ručičku, junáči. Pomaly, otec, pomaly, veď som ja nie kňaz. Akože ťa zovú? Tomáš Uhorčík zo Zázrivej. Prídem ťa niekedy pozrieť. Joj, junáčik môj, neprežijem. Ľahko si zapamätáš. Tomáš Uhorčík zo Zásrivej. Takého chlapa viac nie to. Pán Boh ťa opatruj. Buď zdravý, syn môj. Dobre, ďakujem. Akurátne pánov pozvrtal. Oj, radosne. Ruku boskám junákovi, keď príde. Aj všelaj. Zlata ti mi nasype na pokúšenie. Na čo je nám zlato kmotrík? Aj už sa len zíde kmotrík. Joj, a ešte aj tieto čižmy. Na strach. Uvidia ich na mne, zbijú ma. Na, vezmi si ich, ty kmotrík môj. Hej! Čo je? Čo? No. Čerti, aby vás zrádca. Čaj, hrmiem bohu, ľaľa koľko je. Aha, ani šobrákov na púti. Chceme sa s vami pozhovárať, varovať vás pred všeličím. Pekné varovkyne. Tí starci mali pri sebe 10 dukátov. Vylož ich pekne. No! Dávaj nazad, Uhorčík! Mne sa to hneď nevidelo odca jeho. No. Bežím nazad, junáčik! Bežím nazad, junáčik! No či si to len slýchal, aby chudákov oberali? Potrestaj na skutku týchto lotrov! Zmláď ich čertov prašivých, aby ich tu porantalo! Neurieskaj, starý! Vieš, pred kým stojíš? Povedz mu, Uhorčík. Hetman Hrajnoha, ostrah Liptovskej stolice. Nekvákaj, synku. Lotor je aj s tebou. Nech si straši Liptovskú stolicu. Moju nebude. A ty si aký, Uhorčík? Aký? Už taký. Tomáš Uhorčík. Tomášov Uhorčíkov syn? Tak. Zo Zázrivej? A zda si veštec, starý. Horký, že veštec. Ešte ani neobrastal, keď mi okurúcké vojsko spred domu schytilo. A teraz vidíš zbojníka. Fúzi má a ľudí oberá. Vlastného oca ozbíjam. Ňaňo, povedali mi, že ste umreli. Že ste v kurúckej vojne umreli. Ach, nejako vidíš. Zostal som hanbu napraviť. Tuto junáčikovi ruku boskáš, ľudí oplan. Ten pánom beria nechudákom ako ty. To je akurátny hetman. Veru, dobre vravíš, otec. Bude z neho hetman. Teda, bude z neho hetmanisko riadny počase. Hej, bratku, chlapci, Grgovicu si mi teda poriadne, hej. Hey,